Kdokoľko zarába, to nespadne z neba. To nie je dané v, v nejakej knihe osudov. To je výsledok toho ľudského snaženia. Keď niekto zarába veľa, tak možno, že sa lepšie učil. Možno, že sa v živote viacej snažil. Možno, že robil v živote premyslenejšie a lepšie rozhodnutia. U nás ten platový automat pre lekárov je tak hlupo nastavený, že im sa ten plat z roka na rok musí zvýšiť bez ohľadu na to, či ten lekár podáva výkon, nepodáva výkon, zašíva sa alebo robí, na, robí, robí viac, ako by musel, tak poďme toto nastaviť rozumne. Tak nastavme to rozumne a keď sa potom ukáže, že ešte to chce, ja neviem, 1%, tak poďme sa o tom baviť. Ja vám, ja vám garantujem, že vy nechcete, aby za vás vám určoval váš jedálniček Andrej Danko. To vy ne, určite nechcete. Čiže nejaké národné menu. A... No napríklad, národ... on vám teraz nadiktuje národné menu a povie sa že halušky, zemiakové halušky z brinzov, zemiaky z Ameriky a brinza z Rumunska, bude oslobodené od DPH, lebo to je národné menu. No, vy si myslíte, toto fakt by mal takéto hlúposti riešiť štát? Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je predseda Sasky, pán Richard Sulik. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Prajem dobrý deň. Pán Solik, čo ste robili včera? Kde ste boli? Včera som bol vnitre na proteste. Tie protesty teda boli nielen v Bratislave, kde prišlo, že vraj vyše 15 tisíc ľudí. To je, to je veľmi ako povzbudivé číslo. Ale okrem Bratislavy boli v ďalších 11 mestách, tak sme si to tak podelili. Alois Lina bol v Žiline, Janka Ciganikova v Trenčíne, a Maria Kolíková v Košiciach, no a ja som bol vnitre. Aká, aká, bola nálada, dajme tomu, na východ od Ikej. Na východ od Ikej. No, ja mám k tomu nitrianskému kraju blízko, ja som tam rodák odtiaľ viac menej, keď ja som narodený v Bratislave, ale moji rodičia, obi dvaja sú zo Zlatých Moraviec, dedo je z Topolčianok, druhý dedo je z Tajnej, čiže tam privráblo, ja som z toho kraja, tak ja sa tam vždy cítim dobre a preto aj tá atmosféra mi pripadala veľmi príjemne. Vy ste na minulom proteste povedali, že toľko ľudí ste po nevideli, Čím to je, že keď ste ešte robili také tie protesty, dajme tomu pred Bonaparte a podobne, že vám tam neprišlo toľko ľudí ako, ako dnes? Je to, cítia podľa vás ľudia také niečo, že keď sa tá špeciálna prokuratúra zruší, tresty sa znížia, že to je taká irreverzibilná zmena? Alebo prečo podľa vás to ľudia vnímajú tak naliehavo? No tie protesty pred Bonaparte sú dobrý príklad. Tam to je jednoducho fyzicky malé. Tam ten priestor je malý. Tam sa zmestilo keď tam bolo 5000 ľudí, tak už boli, všetko bolo komplet vyplnené aj s bočnými uličkami a ďalej som nevidel, aj keby ich tam bolo bývalo viac. Ale minulý, úterok, minulý útorok, minulý týždeň, naozaj to námestie na, na Slobody bolo, že komplet plné, kam človek dovidel a bolo to veľké a naozaj veľmi impozantné. A, áno, toľko ľudia som e, pokope nevidel na nejakom proteste, lebo zaslušnú Slovensko, ty tam politikov nechceli a keď tu bol Rammstein, tak bolo viac ľudí pokope, ale to nebol politický protest. No ale teraz tie vašej otázke. Tak je to významná zmena, alebo ako ste povedali, irreverzibilné, čiže bude to nezvratné. A to preto, lebo tá špeciálna prokuratúra, máme ju tu 20 rokov, ona rieši tie najťažšie zločiny organizovaný zločin, úkladné vraždy, korupciu, ekonomickú kriminalitu. To znamená, tie najtežšie prípady končia tam, tie najzávažnejšie. Momentálne máme vyše tisíc živých prípadov. Z toho iba 22% sú také, kde sú aj nejaký, nejaké politicky aktívne osoby súčasťou tých procesov. Oni to teraz idú zrušiť. Kvôli tým 20 idú zrušiť celú špeciálnu prokuratúru s tisíc prípadmi. A teraz je otázka, čo sa stane s tými tisíc prípadmi. Tak pôvodný plán bol taký, že tie, pôjdu, tie prípady pôjdu na krajské prokuratúry, budú teda rozmiestnené po Slovensku. Samotní prokurátory ale pôjdu na generálnu prokuratúru. Takéto je uznesenie vlády. Maro Žilinka, generálny prokurátor, sa včera vyjadril, že nie, že to bude predsa len inak, že uznesenie vlády hovorí toto. Aj keby to inak bolo, no tak teraz si predstavte, že presunú nejaký prípad na krajskú prokuratúru do Prešova. A ten prokurátor, ktorý sa tomu doteraz dva roky venoval, má naštudovaných 12 tisíc strán spisu. Čo ten teraz? Rodinou sa zbali, tu nechá byť, čo si tu spláca hypotéku napríklad a pôjde tam bývať do nejakého podnajmu. Ako... Jednoducho oni idú robiť všetko preto, aby, to, aby tú špeciálnu prokuratúru doslova rozprášili. Dalo by sa to prirovnať tomu, že zoberte si našich väzňov, máme asi 13 tisíc väzňov na Slovensku, tak vyberieme tých tisíc najväčších zločincov a tým dáme na pol roka, alebo na rok im dáme voľno, že pustíme ich na slobodu a chalani, aj dámy, vráte sa o rok. Tak tomuto sa dá porovnať to, čo idú sprieť so špeciálnou prokuratúrou. Dobre, ale sú aj názory, dáme tomu z akademickej obce ako dekan právnickej fakulty, samotný Marožilinka nie je proti tomu. Vyjadrila sa napríklad aj bývalá prokurátorka pani Mišíkova alebo advokátska komora, takže má to podporu, dajme tomu aj nejakých odborníkov. Tak názory z akademickej obce je jeden názor dekana Burdu, jeden. Ja som nezachytil žiaden ďalší z akademickej obce. A tam ale zachytil som, že dojde, dúfam teda, že k odbornej diskusii medzi dekanom Burdom a špeciálnym prokurátorom. To no, lebo vyzerá to, že to trošku naťahujú. Ale keby došlo, to by bolo veľmi zaujímavé počuť, lebo ja som presvedčený, že tie argumenty sú v tomto prípade jednoznačné. No a čo sa týka tých iných názorov, tak áno, zachytil som aj napríklad iniciatívu neviem koľka tých právnikov, to bude možno... To, z, toho, z tej advokátskej komory, lenže to sú tí, to sú tí advokáti tých, tých obžalovaných, tých obvinených. No tak jasné, že oni budú hovoriť, že, že jasné, zružme špeciálnu prokuratúru. A prečo sa takto vyjadruje Marošilinka, to neviem, len vieme, on má dlhodobo spor s Danielom Lipšicom. O mnoho rozumnejšie riešenie by bolo uh, vymeniť šéfa špeciálnej prokuratúry, vymeniť špeciálneho prokurátora. Daniel Lipšic už aj osobne ponúkol svoju funkciu, že keď necháte špeciálnu prokuratúru ako inštitúciu na pokoji, tak ja odstúpim. Tak ja nerozumiem, prečo toto nespravia. Nemal by odstúpiť už preventívne, podľa vás? Nie, prečo by to mal robiť? No tak uh, zobral by tým trumfská rád uh, koalícii. Nie, podľa mňa by to bola hrdinská smrť. On úplne jasne povedal, a Daniel Ipschitz nie je známy tým, že by nedržal slovo. Čiže on jasne povedal, ak verejne vyhlásite, že dáte špeciálnej prokuratúre pokoj, ak stiahnete zákon o špeciálnej prokuratúre, tak ja odstúpim. No však tak nech povedia, dobre, ideme do toho, pán Lipšic, vy začnite ako prvý. Tak potom to je slovo dobytky a potom si myslím, áno, mal by odstúpiť, ale takto by to bola zbytočná hrdinská smrť. Ešte poďme k tým študentom, ktorí by chceli teda zorganizovať tú diskusiu na právnickej fakulte. Vy ste vlastne na túto tému dnes začali tlačovku. Nie je to úplne bežné, že by ste sa takto zastávali uh, nejakých jednotlivcov v spoločnosti. Prečo vám to prišlo také podstatné? No viete čo, tak aby premiér krajiny sa zúbožil na takú úbohú <laughs> úroveň, že on teraz bude riešiť, či nejaký študent má pupaky na nose. Však to je tak niečo smiešné že sme my mali potrebu s Mário Kolikovo sa k tomuto vyjadriť, že nech dá tomu mladému mužovi pokoj, radšej nech, tu podporí, aby bola tá debata. Tá debata bude dobrá. Burda a Lipšic, ja si to veľmi rád vypočujem, ja nie som tiež právny expert, hovorím len to, čo mi mudrejší povedali, ale takáto debata si myslím bola naozaj obohatením pre spoločnosť, aby sme aj videli, že teda, aké sú aj argumenty toho pána Burdu, lebo on sa iba vyjadril, že to je, čo to povedal, kriminogenný, tak ja neviem presne, čo, čo pod tým myslel, ale, ale keby to odôvodnil, vysvetlil, si myslím, že bolo by to obohatenie pre tú spoločenskú diskusiu o špeciálnej prokuratúre. Inú vec, s ktorou som sa stretol, to bolo, keď som v nedelu bol s ministrom financej... veľmi rýchlo, sorry. Keď som bol minulú nedelu s ministrom financií kamenickým v diskusii, tak on hovoril, musíme špeciálnu prokuratúru zrušiť, lebo niektorí špeciálni prokurátori pochybili. No tak viete, čo to je taká hlúposť, že to mŕtveho v hrobe obráti, lebo keď pochybí nejaký lekár, tak tiež nejdeme rušiť celú nemocnicu, ale vyvodíme zodpovednosť voči tomu lekárovi. Keď pochybia vysoko postavení predstaviteľa finančnej správy, nominanti Smeru Imrece Wittenbergerova, tí sú už aj odsúdení, Mako, šéf kriminálneho úradu finančnej správy, keď oni pochybia, tak si sa vyvodí e, voči ním zodpovednosť, v tomto prípade dokonca trestnoprávna, ale žiaden súdny človek nedojde s tým, že ideme zrušiť finančnú správu. No a tu by to malo byť to isté. Ak došlo k pochybeniu, aj to treba zistiť, že či vôbec a v akom rozsahu, nech sa vyvodí zodpovednosť voči jednotlivcom, ktorí pochybili. Ale nech sa neruší celá inštitúcia. E, neslúži to ale podľa vás ako taká dimová slona, že sa povie, ruší sa špeciálna prokuratúra, ale de facto, aj keby sa to zrušilo a hypoteticky by si to zobral nejaký prokurátor, ktorý si to stihne naštudovať, tak tam sa nič nemení. Bude to ďalej prezentované súdu, súd rozhodne, e, ale tam je naozaj zmena toho trestného zákona, trestného poriadku, ktorý vlastne to by de facto tých e, gaunerov mohlo oslobodiť. No, ide to a, ruka v ruke. A či, či, sa ne, nejde tá debata vyslovene zbytočne na tú špeciálnu prokuratúru, keď problém je niekde úplne inde? No nie, problém je aj tu, preto lebo ak by sa to stalo, čo som opisoval, že zrušiajú a tie prípady rozptýlia po celej krajine, tak dojde k významnému zbrzdeniu. Môže kľudne dojsť aj k tomu, že bude z tých tisíc prípadov nejaká časť medzičasom premlčaná. A po druhé, tam je kopec prípadov, že spis má 10 tisíc a viac strán. A teraz sa to, ak to dostane nový prokurátor, tak vlastne sa začína odznovu. E, napríklad vražda Jana Kuciaka a jeho Martiny by vlastne sa začala... Tam sú 10 tisíce strán. A začalo by sa de facto odznovu. To, a, a to by bolo také spomalenie a zbrzdenie. Okay. Ale nie, je, je to významný faktor, ale nie jediný. súhlasím, že aj tie sácby e, sú veľký problém, len tam je to trochu triky lebo so znížením niektorých sadzieb súhlasíme aj my. A, ale to neznamená, že súhlasíme so znížením akýchkoľvek sadzieb. Aký sa kamkoľvek. Vy? Niektoré, čo už aj Maria Kolíková hovorila, napríklad držanie Marihu a podobne. A to je zaujímavé, že to ste vlastne nestihli ešte, keď ste boli v koalícii, že vlastne teraz je to taký kompletný balíček. Nám to tam pamboškári blokovali vtedy o 106. Dokončím ale tú úvahu, že... My nehovoríme, že a priori, lebo pri špeciálnej prokuratúre hovoríme zásadne a priori nerušiť. A poďme, poďme sa baviť o tom, ako vylepšíme. Ako vylepšíme fungovanie špeciálnej prokuratúry. Ale pri tých sádzbách nehovoríme, že a priori odmietame zníženie čohokoľvek. Poďme si na to sadnúť a poďme si povedať, už nejaké návrhy boli aj predostreté, odpichneme sa od posledného známeho, od posledného prediskutovaného návrhu a poďme si povedať, že ktorú sádzbu kam znížime. A práve na takúto veľmi dôležitú diskusiu máme v našej spoločnosti vytvorený systém, volá sa to medzirezortné pripomienkové konanie, predtým ešte vnútrorezortné pripomienkové konanie, legislatívna rada vlády, prvé čítanie, výbory, druhé čítanie, prezidentka ešte má možnosť zasiahnuť. Však na toto všetko už máme mechanizmy, lenže smeráci prišli s tým, že nie z večera do rána. A toto je vyslovene, že nahulváta. Toto je parný valec e, zo zlaté itky, alebo noc dlhých nožov, 3. 4. november 1994. A takto nejak vojde do dejín aj to, čo páchajú títo tu teraz. Dobre, ako to momentálne vyzerá v parlamente? Vieme, že tam si schválila koalícia vlastne to 24-hodinové rokovanie. E, Facebooky sa e, hýria, hemžia e, selfičkami nočnými. E, poslancov opozície, tak v akom, je, v akom je to štádiu? Je možné, že by sa to stihlo ešte predrokovať niekde medzi sviatkami do Vianoc, tým, že to bude tých 24 hodín, že sa nestihnete tam všetci poprihlasovať, aby to prešlo tými sviatkami? No momentálne práve teraz, hodinu pred tým, ako začalo naše nahrávanie, prepadlo asi 12 písomne prihlásených poslancov v poradí. A to je preto, lebo keď povedzme ten druhý poslanec, čo má byť narad o pol hodinu, sa spolia na to, že príde tam o 15 minút, ale ten predošli nepríde, tak potom je hneď na rade. A, a potom to ide cak, cak, cak. A zrazu... Takže to je chyba vaša opozícia. Ja vám to neviem teraz povedať. Nie. To, ja, ja len opisujem Prosím, ten mechanizmus. neboli tam kolegovia vtedy, kedy Opisujem, tam aký je mechanizmus. mechanizmus. A teraz neviem, či, tam, či, sa naozaj stalo toto, že neprišiel jeden, po ňom druhý, ktorý mal byť až o pol hodiny a spolahol sa na to a bol ešte na obede tak už nestihol. Tretí, ktorý rátal, že bude o hodinu a pol, tak ten, ten zrazu tiež prepadol a tak to išlo až 10 až 11. Náhodou tam bol, toto neviem, či to takto bolo, alebo či zámerne vynechali v snahe to skrátiť. Lebo udiala sa aj taká vec v Národnej rade, že poslanec Galko mal pozmeňovací návrh, ktorý, ktorý spočíval zo 130 bodov, alebo 102, 119 bodov. A navrhol to tak, fíkanie, že od každom bode sa malo e, hlasovať zvlášť. A už len toto by trvalo asi dve hodiny. No a tam, veľmi prekvapivo a nečakanie, poslanci za, z Progresie Slovenska stiahli podpisy pod ten pozmeňovací návrh poslanca Galka. Na pozmeňovací návrh nemôže podať single poslanec? Musí na to byť nejaký... 15. Okay. A Olano má síce 16, ale tam niektorí boli chorí vtedy tak na doplnenie oslovil poslancov z PS, asi aj z KDH, Tým hlasy dali a minútu predtým, ak malo dojsť tomu hlasovaniu, tak tie hlasy stiahli. Tak ja teraz vám neviem takto z a ja povedať, lebo je to ešte veľmi Keď čerstvé. Robíte chyby v rámci tých obštrukcií, Ja správne. vám neviem toto povedať, lebo je to veľmi čerstvé, že naozaj prečo tak urobili, či tam došlo k nejakej dohode, neviem čo, lebo viete, tak blížia sa... Blížia sa Vianoce, otázka je, či sa bude rokovať medzi, medzi sviatkami. Tak možno nakoniec aj poslanci z PS chceli to urýchliť. Jednak, no a vlastne preto to spomínam, že zobrali tie hlasy, ktoré dali pod pozmeniovací návrh poslanca Gálka. Tým pádom nebolo 119 hlasovaní po sebe. A preto môže byť to, že polhodujú na to 12 poslancov z PSK, Nestihne, alebo teda prepadne v tom poradí na vystúpenie, že to môže s tým súvisieť. Je to veľmi čerstvé, neviem vám k tomu viac povedať, iba ste sa pýtali, ako to vyzerá v parlamente, ja vám opisujem situáciu. Okay, takže neviete povedať, či sa to stihne vlastne predrokovať predsvedom. Neviem, no keď samozrejme sa podhlasujú, tak sa to predrokuje, teda prerokuje do piatku. V televíznych debatách vám vyčítali, že teda necháte schváliť rozpočet, že, že blokujete a obštruujete aj ten, ako to vidíte. Mal by, mal by nejaký hmm. zmysel, dajme tomu, nechať im ten rozpočet potom prejsť nejako jednoduchšie alebo ich necháte v tom provizóriu? No, poprvé ja si myslím, že rozpočet je zlý, lebo mal byť konsolidačný, lenže oni idú vyžmíkať z ľudí 1,8 miliardy, a to aby stále man... zvyšuje to číslo najskôr 1,2, vy teraz hovoríte 1,8. Ja som zachytil 1,8. To, uh, to budú 2 miliardy sumár, časť, by sumár všetkých tých opatrení, ktoré uh, vyťahujú z ľudí peniaze, pokiaľ vieme 1,8. A tých výdavkov, takých, čo sú vlastne, že idú rozdávať nejaké, plniť nejaké predvolebné sluby a darčeky rozdávať svojim voličom, to má byť 1,5. Tak takto som to zachytil. A takto, takto myslím si, že to je. Ale teraz, či to je 1815, to nie je podstatné. Podstatné je, že vlastne celá konsolidácia sa minie na, no na hlúposti, na ministerstvo športu a cestovného ruchu. No čo je toto za hlúposť? To tak v hlave Andreja Danka mohlo takéto niečo skresnúť a ja, prekvapuje ma, že Robert Fico, ktorý tu chce konsolidovať aj s je ministrom kamenickým, že vôbec sme na to skočili. No tak uh, neočakávam od vás, že vy budete za zvyšovanie daní, bola to koniec koncova vaša podmienka vo obidvoch koalíciách, no, že keď sa budú zvyšovať danie, že, že vy odchádzate. Áno, však sme preto aj odišli. No, uh, každopádne, ale ja viem, že vy ste napríklad tým, ako vy hovoríte, uh, ako ste ich to nazvali, tú skupinu religióznu? Pán Boškari? No, povedali ste to vy. Vy ste im zase nechceli povoliť zvýšenie dane spotrebnej za alkohol a cigarety. Teraz Fico na to, ako keby mal gule, neberiete to aspoň tak, že je ochotný ísť aj do nejakých nepopulárnych opatrení? No počkajte, veď, daň za alkohol bola zvýšená aj za našej vlády. Áno, bola. Vy daň. ste boli proti tomu? Boli sme, ale potom, keď sme odišli z vlády, už teda prepašte, nie, za naše, za predošlej vlády bola zvýšená daň na lieh, bola zvýšená. A, a viete, my sme hovorili, že my sme zásadne proti zvýšeniu daní, ale vieme si je debatu, že dobre, zvýši sa daň z liehu o neviem, 30 miliónov, tak v tom rozsahu, než sa napríklad zníži. Uh, iná daň, napríklad tá registračná na auto, na nové auto ste museli platiť až 4000. No a prečo ste taký zásadový proti, proti hm. zvyšovaniu daní, veď to je úplne bežný mechanizmus. Nie, nie keď štát nemá peniaze, tak, veď tie peniaze sa vždy budú hodiť. No, no ako komu, viete? Keď si pozriem, akí zlodejičkovia ja tam sedia, alebo aj veľkí zlodeji, vy hovoríte, že prečo som proti, čo ste to povede, proti prečo? bežnému mechanizmu zvyšovania daní? No. No nie, ja som proti bežnému svinstvu, oškobávať ľudí z pozície vyššej moci, z pozície štátu, lebo dane platia vždy tí, ktorí, platia, platia, teda, ktorí tvoria hodnoty. Tí platia tie dane. Ja som zásadne proti tomu. Ako to, že keď doteraz štát vedel roky roku, chce fungovať s týmito daňami, prečo zrazu potrebuje viac? aby si, aby velikán slovenskej politiky Andrej Danko mohol, mohol postaviť svoje vlastné ministerstvo. Tak niekto povie, že na obnovu nemocníc, výstavbu diálnic. Našak no, obnovujeme nemocnice, jasné. Máme eurofondy, ktoré nevieme čerpať, to isté platí aj pre diálnice. Však tam stačí, stačí, si robiť robotu riadne. To, že nie je hotová tu na križovatka D4, D1, to je vysmech na tri zimy a hamba na tri zimy. A to nie je otázka peňazí, to len nejaký... Nie, niekto to na ministerstve zabudol. Okay vy, hovoríte, minister, hej? ok, vy hovoríte o tomto ako najväčšie zvyšovanie daní v histórii Slovenska. No, je, aj je. No a nemáte pocit, že opäť zapadá tá debata, čo sa týka tohto zvyšovania daní, že opäť je tá, ten fokus, tá koncentrácia na tom zrušení tej špeciálnej prokuratúry? No nie, veď my sa bavíme aj o daniach. Tak pozrite, bola diskusia k bodu, ktorý e, minister financí nazval lex konsolidácia v tejto novele. Ja to nazývam lex žmýkanie ľudí. Ja som vystúpil aj v písomnej. Čiže či pre vás je zvyšovanie daní automaticky žmýkanie ľudí? No, jasné. A čo to má byť iné? Jasné, že to je žmýkanie aj... ľudí. A to prosím vás pekne, kde to žijete? V akom socialistickom svete, kde platiť danie je dobré? Figu Borovuje danie platiť dobre. Každé zvýšenie daní je žmykanie tak neviem, ľudí. čo by vám v Švedsku, v Dánsku, čo by vám na si pozrite, povedali? si pozrite, ako významne tam poklesli sadzby daní, aj celkové daňové zaťaženie vo Švedsku, lebo zistili, že nemôžu tých ľudí žmykať do nekonečna bez ohľadu na to, aké verejné služby im ponúknu. Čiže áno, dobre hovoríte, pre mňa je Každé zvýšenie daní je pre mňa žmýkanie ľudí, lebo žiadne také, že štátny rozpočet, že štátne peniaze, že peniaze štátu, nič také neexistuje. To sú vždy len peniaze ľudí, to sú peniaze tých, ktorí, ktorí tvoria hodnoty v tejto krajine a tých pekne ozbijame. Aj, aj to napríklad, že milionárska daň, tak pre tých, čo si dovolia tú nehoráznosť, že zarábajú neviem koľko to je, 3800 v hrubom, tak tým naparíme všetko, čo zarobia nad 3800, im dáme nedáme 19% dan z príjmu, im dáme 25% dan z príjmu. To je podľa vás fér? Však ten, kto zarába už dnes 10 krát viac, neplatí 10 krát vyššiu daň, ale asi 15 alebo 18 krát vyššiu a ešte viac im no, tak tam ide o to, že, že toho, kto zarába 3800 eur, asi menej postihne to 25% na daň ako niekoho, kto zarába, dajme tomu 800 eur. A odkiaľ to viete? Možno, že ten má viac detí. Možno, že Možno, že má taký, takú životnú úroveň, taký životný štandard, takú hypotéku na krku, že ho to kľudne môže postihnúť. A poď, my si musíme položiť ešte jednu otázku skôr. Lebo to, kto koľko zarába, to nespadne z neba. To nie je dané v, v nejakej knihe osudov. To je výsledok toho ľudského snaženia. Keď niekto zarába veľa, tak možno, že sa lepšie učil. Možno, že sa v živote viacej snažil. Možno, že robili v živote premyslenejšie a lepšie rozhodnutia. A keď dnes niekto je na minimálnej mzde... môže zde... byť aj solidárnejší s ostatným. No, hlavne ho, prosím vás, pekne nepoďme ošklbať pri každej príležitosti, lebo tí úspešne si si povedia, tak ja vás kašlem, ja si pekne zbalím švestky a idem do krajiny, kde ma nebudú takto zaťažovať, lebo, alebo moje príjmy budem zdaňovať v krajine, lebo to sa rea... toto je realita. No, a okrem toho, môže byť solidárny, však ešte raz. Zoberte si človeka, ktorý zarába minimálnu mzdu, to je dnes 700 eur. Tak človek, ktorý, poďme si pozrieť, koľko platí daní z príjmu. Zo 700 eur musíte odrátať z odvody, ktoré platí zamestnanec, to je asi 90, ostane 610. Z toho odrádate nezdaniteľné minimum, to je 410, ostane rovných 200 eur a z toho ten chudobný zaplatí z toho ten chudobný zaplatí 19%, že 38, áno, pri príjme 700 teraz si zoberme násobne vyšší príjem, teda 7 tisíc, tak odratame tie odvody e, zamestnanca, to je nejakých, povedzme, 900, ostane 6100, z toho ale on si už neodráta žiadne životné minimum, žiadne nezdaniteľné minimum, lebo to už mu štát zobral pri tých príjmoch. Takže platí 19% zo 6100. A to je koľko? To je tisíc, 1200. Niečo A tam ten platí menej ako 40. Čiže 10 krát vyšší príjem, 10 krát vyšší okay. príjem vedie k 30 krát vyššej dani z príjmu. Toto podľa vás nie je dostatočne solidárne? Tak to je tá lavicová versus pravicová debata. Sú ľudia, ktorí nie, prudia, to, je, je to... to je, je pomílená Či... versus rozumná debata. A ešte raz, veď, odpovedzte Vy absolútne nere nerešpektujete to, že niekto má lavicový pohľad na svet. Uh, a, že, a že napríklad to, že vy, keby ten človek, to, o ktorom hovoríte, zdanil ešte o 800 eur naviac, tak z, zdaní 2000 a ostane mu, ja neviem, 5000 alebo 4000, neviem, koľko sme sa a bavili. Na čo vlastne... Ale keď henten zdaní 600 eur, tak mu nezostane nič. Áno, a na čo Moha, ale mô... na čo hen tomu musíme nechávať 4000 tomu bohatému? Zoberme mu všetko. Zoberme mu, že dajme mu... Ale na tým, pár že mu... do absurdnosti. A kde je tá hranica, povedzte mi? No, kde tam, kde, kde to začína byť? Tam, ne? kde ju ako politici nastavíte. No nie, ja sa pýtam na váš názor, však názor nejaký máte, tak mám dve otázky na vás. Prvá je taká, že ten, kto zarába 700 v hrubom minimálnom mzdu, platí daň menej ako 40 a ten, kto zarába 10 násobok, platí daň 1200. Čiže ten, kto má 10-krát vyšší príjem, platí 30-krát viac daní. A moja otázka, je toto podľa vás dostatočne alebo málo solidárne? Ja by som sa asi pozrel na príklady štátov, kde sa žije dobre, dajme a... tomu v tom Dánsku. Vy nie ste starší. Tak je tam povedať progresívne zdanenie. Vy, vy nie. Vy nemáte názor, vy pre relácii... istotu nemáte názor. Ale <laughs> ja no, potom názor. nechoďte so mnou do náročnejších diskusí, keď nemáte názor, lebo potom mi kladiete také otázky, ktoré... Nie, ja len sa, ja ja len... sa vás dotknúť, ale možno, že by bolo dobre sa na nimi lepšie zamyslieť. Tak skúsim to ešte s tou druhou otázkou. Nie, po, poďte mi nedávať otázky, poďme Aha. sa spýtať radšej okay. uh, ohľadom toho, ktoré z tých konsolidačných opatrení vám najviac vadí alebo vám najviac prekáža. Vy hovoríte, že nielen teda zdiera ľudí, ale aj, že vlastne ničí tú ekonomiku, tak čo konkrétne... No, prekáža mi všade, ekonomiku. kde zvyšujú nejaké, nejaké dane. To je, okradajú ľudí v druhom... Teda, zvyšujú odvod do, na, zdravotný, na zdravotníctvo, zdravotný odvod zvyšujú jeden percentuálny bod, to mi prekáža. Potom zvyšujú 900... Nepotrebuje slovenské zdravotníctvo viac peňazí, keď dávame menej percent HDP, ako je priemer Európskej únie. Aha, no veď výborne, v poriadku, ale najprv si pozrime, že koľko sa tam plitvá a koľko sa tam kradne. Tak keď budeme mať nejaký medzinárodný audit, že v slovenskom zdravotníctve sa neplitvá a nekradne a potom sa ešte ukáže, že fakt by to ešte chcelo nejaké peniaze navyše, tak dobre, správame to ale takto, že dáva tam len viac peniazy, peniazy a potom prídu akurát lekári a vydierajú vládu a vybojujú si platy, že ju sa vôbec ani nemusia hámbiť. No, že sú v Česku iného opäť zvýšili platy, takže zase, zase no, máme nejakú takú diskrepanciu. No, no dobre, ale ja chcem vidieť aj výkon za tie platy. U nás ten platový automat pre lekárov je tak hlupo nastavený, že im sa ten plat z roka na rok musí zvýšiť bez ohľadu na to, či ten lekár podáva výkon, nepodáva výkon, zašíva sa alebo robí, na, robí, robí viac, ako by musel, tak poďme toto nastaviť rozumne. Tak nastavme to rozumne a keď sa potom ukáže, že ešte to chce, ja neviem, 1%, tak poďme sa o tom baviť. No ja vám hovorím, že keď to bude nastavené riadne, keď budú napríklad e, aj poistenci motivovaní, aby nečerpali zdravotnú starostlivosť, toto navrhujeme my v programe už dlhodobo tak potom žiadne percento chýbať nebude. Nebude chýbať. Keď nebudeme už mať prípady, ako sme mali e, teta Anka, Maser Kostka, tie rozkladačky za smeráko, to si možno pamätáte, alebo totálne tak boli ste pri vláde aj vydlho, takže... No, my sme nemali na starosti zdravotníctvo, malo na starosti Marek Krajči, tak jeho sa treba pýtať. Mňa sa pýtate na hospodárstvo napríklad tak potom môžeme si povedať, OK, v poriadku, nestačí to, že vláda ide robiť to, že ide zvýšiť o 1% zdravotný odvod, ide teda zvýšiť už dane z alkoholu, z tabaku, e, bude nejaká daň z cukru alebo zo sladených nápojov. A to je zle? No, daňami štát nemá vychovávať ľudí. Jasné, že to je zle. Tak prečo by nemal si kúpiť človek lacnejší nejaký nápoj, ktorý, dajme tomu, neobsahuje cukor, ktorý vedie k obezite, civilizačným Áno. ochoreniam. A čo keby ste to nechali na toho človeka? Vy si myslíte, že tí politici sú múdrejší a lepšie vedia, ako majú tí ľudia žiť, na to, aby mohli diktovať? Nie, ten človek, keď bude vidieť, že niečo je lacnejšie, niečo je drahšie, tak si Áno. potom vyberie tú zdravšiu možnosť. Nie? Áno, to dáte tu dan cukru, by ste museli dať 10 eur. Na, aby Coca-Cola potom nestala, že 2 eurá, ale aby stále 12, aby toto hralo nejakú väčšiu rolu, ale tých parcentov, čo teda štát iba potrebuje žmýkať, týchto spotrebiteľov, tak to urobí niečo v štátnej kase, ale na tej jednej flaše to až tak veľa nespraví. Ale tá zásadná otázka je, prečo je podľa vás správne, že štát bude diktovať ľuďom, ako majú žiť. Prečo? A napríklad máte, že ja si z obľúbov kupujem bazový sirup. Bazový sirup je podľa mňa zdravá vec, žiadne svinstvo. Áno, je to sladké, riedím si to vždy s dvomi litrami minerálky a aj to bude drahšie. A prečo má toto byť drahšie? A, ale vôbec tá základná ováha je, že politici si myslia, že oni budú diktovať ľuďom, ako majú žiť. No tak áno, potom jasné, tí ľudia potom nikdy nebudú dostatočne uvedomení na to, aby si oni sami rozhodovali, ako budú žiť, keď rozhoduje niekto iný za nich. No, ja len keď sa pozriem, idem do obchodu, tak vidím, že tie sladkosti a neviem aké, e, rafinované cukry, transmastné kyseliny a podobne, že to sú tie najlacnejšie veci. A také tie zdravé, ha, to, sú tie naj, to sú tie najdrahšie. A, tak nie, potom a tak ten vás, človek, ktorý má tých 800, 800 eur, tak asi čo si kúpi? A niekto vás núti, aby ste si vykupovali tie najlasnejšie. Núti vás niekto? Tak keď niekto nemá peniaze, asi, asi si nemá Ale moc, čo sa vy staráte do iných ľudí. ľudí, prosím vás pekne? Vás niekto núti kupovať no, si niekto transmasné si kyseliny? No. Zavolajte si sem nejakých poradcov, výživových poradcov, robte s nimi rozhovory, robte osvetu, robte im fuj, nekupujte si toto, tam je veľa neviem akých kyselín a neviem akého umelého cukru a, a glukózy a čo všetko, však, robte osvetu, v tom vám nikto nebráni. Ale aby štát išiel takto riadiť, že cukor je fuj, ja si okrem toho vôbec nemyslím, že cukor je fuj. To bola, keď tu bolo 30 rokov dozadu, že maslo je fuj, ja si myslím, že maslo je zdravé. Pre niektorých ľudí môže byť škodlivé, však v poriadku, ale aby teraz sa zaviedlo, že... Lebo to potom skončí tam, že dáme dan na maslo, lebo maslo je fuj a od dane oslovíme margarín, lebo ten nie je fuj. A takéto veci. A, a potom sa ukazuje, že až tak to také nie je. Nechajte to na tých ľudí. Či vám sa to nepačí. Vy chcete, aby niekto rozhodoval za vás. Nie. Lebo vy ja veríte, nie. že Andrej Danko e, za vás rozhodne <súť> lepšie. <súť> Dobre, te teraz, ne teraz to nechám necham, bez komentára. Bolo by to zákerné sa vás tu pýtať na názor, ale takto to musíte... To nechám bez komentára. Ja len, by, ja len si myslím, že, že je fajn, pokiaľ by zdra zdravé potraviny boli lacnejšie ako tie nezdravé. To je celé, celé stanovisko, ktoré mám. Tie dám. nezdravé potraviny sú nezdravé aj preto, lebo sa lacnejšie vyrábajú, lebo ich výroba je lacnejšia. A teraz máte ľudí, ktorí si povedia, uprednostním nízku cenu pred nejakým, veľakrát aj nie dostatočne potvrdeným zdravotným benefitom. No v poriadku, lebo viete, máte napríklad napríklad máte proteínové tyčinky. Tak proteínové tyčinky podľa mňa sú, že, že, že čisté svinstvo. Keď si tam prečítam, čo všetko tam je, ako málo nejakých prírodných vecí. Ja, ja napríklad proteínové tyčinky nedávam, tie sú aj drahé. Aj drahé napríklad, hej. Tak veď nechajte to na tých ľudí. Každý si zostaví, čo je preňho správne a ešte raz, vy ja vám garantujem, že vy nechcete, aby za vás vám určoval váš jedálniček Andrej Danko. To vy určite nechcete. Čiže nejaké národné menu. A... No napríklad národné, on vám teraz nadiktuje národné menu a povie sa, že halušky, zemiakové halušky z Brindzov, zemiaky z Ameriky a Brinza z Rumunska, bude oslobodené od DPH, lebo to je národné menu. No, vy si myslíte, toto fakt by mal takéto hluposti riešiť štát? to nechám na vás. Preistotu no, uh, pre istotu nemáte názor, dobre. Ale prečo by som tu ja, ja, mal vám prezentovať svoje názory? Tak lebo ja prezentujem vám vaše, vy sa mňa pýtate a ja vám odpovedám. Ja keď sa opýtam, už to neplatí, že tak debatatuje, nie, bavíme sa. No, dobre. Uh, a nie, že prezentovať, vy máte odôvodní, tak keď sa vy, vy dojdete... Tak vy... odôvodnil som vám nejaké lavicové myslenie, odôvodnil som vám, prečo by, ste by, mali byť zdravé nie. potraviny lacnejšie, čo ešte, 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 ešte by ste ne, chceli vôbec odôvodniť. Ste mi by chceli odôvodniť. A to je v poriadku, Nie, veď pán, vy ste ani neboli schopní mi odpovedať, to, to... či je správne, že ten, kto zarába 10 krát viac, nie, 5, 30 krát no, vyššiu dať z príjmu. som sa vám odmietnúť odpovedať na respondenta otázky, na otázky moderátorovi. Počúvajte, 31 minút 20 sekúnd dobre, ďakujem za tento vhľad. Uh, sa aj, blíži sa aj ten váš snem. 16. marec, tak to ešte chvíľku času. Toho sem ešte prídem. Uh, dobre. Uh, prečo, prečo nejakým spôsobom neviete naisto povedať, že uh, Braňok Rolling je váš favorit? Na predsvení? no ja si najprv počkám, kto všetko sa prihlási do súťaže. Potom si jedného z tých prihlásených vyberiem, koho budem pokladať za najvhodnejšieho a s ním sa dohodnem, akou formou ho podporím a potom ho podporím. Takto to chcem urobiť. A prosím vás, nepýtajte sa ma viacej k tomuto, teraz ja nechcem vám odpovedať, ale my budeme tak približne 3 týždne pred našim snemom, čiže niekedy koncom februára už mať vo všetkom jasno, lebo už tie lehoty uplynú na to prihlásenie. A potom sem rád, prídem, ak ma pozvete a rád vám všetko na rovinu vyklopím, koho podporím, ako ho podporím, prečo ho podporím a tak ďalej stále debata, Igor Matovič mal dnes takú tlačovku, že by sa mala teda tá opozícia opäť nejako ešte, ešte viac spojiť. Zobriete Igora Matoviča na milosť, alebo ste radi takto, že to je to rozseparované, ani ich vlastne nejakí poslanci nemôžu hovoriť na tých vašich mítingoch? No, nedá sa. S Igorom Matovičom sa nedá fungovať. Nedá. A tam nie sú žiadne také, že ešte nejakí iní poslanci, ktorí by nebudeli mali svoju hlavu. Igor Matovič sa rovná Olano, Olano sa rovná Igor Matovič všetci, čo tam, sú, aj keď sú kultivovanejší, bez debaty, tak ho držia pri moci. A ja som to zažil dva a roka. Vo vláde predsa s ním. Že to to nejde. A teraz máme chodiť spolu na mítingy, aby sme, to je aj nemožné presvedčiť voličov, že dajte nám znovu v tejto konštelácii dôveru, už to bude fungovať s Igorom Matovičom. On je rodený opozičný politik, preto nemá žiadny zmysel ho brať na tieto mítingy ani jeho poslancov, ani Gábora Grendela. Nie, sme tam tri parlamentné strany, to je Progresívne Slovensko, KDH a SAS a takto tam pekne aj ostaneme. Myslíte si, že na tej opozičnej úrovni, aspoň že sa, že, čo sa týka tej koordinácie, že sa, že sa to bude zlepšovať, alebo tam tá komunikácia z Olano je už v poriadku? No neviem teraz presne, čo máte na mysli. Každopádne tie protesty, k tým sa ešte vrátim včera, prišlo v Bratislave vyše 15 tisíc ľudí. SMPčko bolo teda prakticky zaplnené, alebo z veľkej časti zaplnené. Tak tieto tri opozičné strany, PS, KDH a SAS, zjavne dokážu zorganizovať aj, aj väčší, alebo veľký protest. Dokážu zorganizovať e, súčasne protesty v 10-12 mestách na Slovensku. Čiže toto nám ide, v tom budeme pokračovať. Okrem toho, keď je niekde nejaká opozičnosť, ja to nevylučujem, niekde nejakú parciálnu ad hoc vzniknutú spoluprácu, však ja sa s tým ľuďom normálne zdravím, niekedy sa s nimi aj, aj bavím, ale naozaj e, systematicky tu e, budovať nejakú spoluprácu nemá zmysel, lebo vždy keď si položím otázku, že kde to má skončiť, tak to logicky chceme, aby skončilo v nejakej lepšej vláde, ako je táto. No ale ako náhle by tam bolo Olano v partii, tak opäť to skončí tak, ako to skončilo. Tak nikto je povedal, že zase, keď tam budete vy v partii, takže vy tú vládu položíte. Áno, ja som pripravený na túto debatu, bude veľmi dlhá, ale poďme detálne sa baviť, že kto teda urobil a neurobil čo. A ja som pripravený odpovedať na akúkoľvek otázku každému. Len či tam nie je pri vás to riziko. Hovorí, áno. hovorí to. A ako Igor Matovič, tak to hovorí aj Richard, Robert Fico. Že, že, proste, že ste povalač vlády. Tak Robert Fico, no čo bude iné hovoriť. Ja zase hovorím, že ten človek dávno mal niekde trias mrežami. Ale vrátim sa k tomu Igorovi Matovičovi. Tak kto nazval koho verejne idiotom? Kto koho posielal kopať hroby? Kdo komu kto komu vykrikoval To hovoril, že si rád je vlády, ale že nebude vládu odvolávať. To ste boli vy. Veď my sme z tej vlády aj odišli. Ale povedali ste, že ju nebudete odvolávať. Áno, a potom to bolo vlastne... Pol roka neskôr sme videli, že ako str... Veď si, sp len si spomente, čo tam bolo. Veď tam bola najprv tá dráma s lekármi. To nás dostalo už na, do takého stavu, že rušili sa plánované operácie. Potom tam došla tá dráma okolo rozpočtu. Potom tam došlo to šklbanie vytrhnutie vlastnej demisie rúk z prezidentky. Však si spomente, že aká to bola horúca jeseň takto pred rokom, čo všetko sa udialo. Určite, to správne, Takže nakoniec sme sa takto že so, rozhodli. Že ste spolu s hlasom dali dokopy podpisy na odvolanie vlády. Áno, akože najvyšší čas. Áno, a bolo to odvolanie Hegerovej vlády a nie, nie Matovičovej. Ale ako Igor Matoviš bol jednoducho tam tak významný a obrovský problém. A ja viem, že kopec ľudí to dáva do takého e, rovnítka, že no však toto to Sulik Matoviš dvaja kohúti. Ale pozrite si napríklad na, vidie to na, na, tých osobných útokoch. No ešte raz vám hovorím, ja som Igora Matoviča nenazval, ani verejne ide o tom, ani som ho hroby neposielal kopať, ani nemal som odhadom... Ja, ste počkajte chvíľku, ani som nemal odhadom 150, to je, to je reálne číslo, 150 urážlivých, útočných a uh, invektívnych statusov na neho. Bolo to práve naopak. OK, ale vy ste dali to video vtedy z diálnice, že sa ľuďom ospravedlňujete za, za to, aký je chaos a no, tak a ďalej, čo, no, že ste podrývali nejakým spôsobom no. proti Po tom, čo som sa mu snažil dovolať dvakrát, nedvíhal mi, potom som volal ministrovi vnútra, ktorý mi síce dvíhal, ale bál sa čokoľvek urobiť bez Matoviča. Potom som dal to video, to som dal vlastne pred takmer 4 rokmi, a hambil som sa... Teraz, teraz, mi doslova, prosím vás. Hambil som sa ako pes, keď som išiel po tej diálnici, že pre Boha, čo musí byť toto za šialenú vládu, že takéto niečo úplne umelo, zbytočne, bezdôvodne spôsobí. A dal som to video. To bolo niekedy marec alebo apríl 2010. Odvtedy, vtedy, od vtedy sme predsa boli s Igorom Matovičom v televízii. Aj on, aj on na mňa už vtedy narozprával kadečo. Ale boli sme si v tele, boli sme v, na Markize spolu. Uh, ruky sme si podali. Urovnali sme tento spor. To bolo už po tom videu. A potom došlo to, že uh, som idiot, že mám ísť hroby kopať. To došlo všetko potom. Tak prosím, či prečoval, tam, nevy, No však práve preto, že ten zárodok, Ale, ve, či to tam sme, ale ve, to sme urovnali. To sme urovnali v tej markíze. To v No spôsobom. ale tak, keď viete, vás potom tak keď nazol raz idiotom, tak asi to. Ja keď raz urovnám spor, tak už tak už je to pre mňa urovnané, okay. ale aspoň vidíte, ako ťažko s týmto človekom bolo fungovať. Nedalo sa s ním fungovať. Okay. Šak ho sa spýtať iných z tej vlády. Ja som bol iba bolo to vždy na mňa, lebo ja som bol jediný, ktorý Už si otvoril ústa. Testy. Ja som si, no ešte aj toto napríklad, tá zlomyselnosť tým, že minister hospodárstva má nakupovať testy, ktoré mal kupovať minister zdravotníctva. Jedna zlomyselnosť za druhou striedala jeden, jednu urážku za druhou. Toto som všetko poctivo znášal mimochodom, preto som hovoril, nebudeme odchádzať z vlády, však okay, tak on musí takto sa prejavovať a urážať ostatných. Problém bol v tom, že ja som bol jediný, kto sa ozval. A a ozval by som sa znovu. Však ja nebudem sa tam ako člen vlády spolu zodpovedný za to, čo tá vláda robí. Ja sa, sa nebudem dívať na, na tie strašidelné veci, ktoré Igor Matovič tam páchal. OK, uh, brali ste to vzlom, že vlastne sa vyjadroval aj k tomu... Uh aj k tej kauze Expo Dubaj, že vlastne s koalíciou... Nech sa vyjadri, tá, ako chce. Ja lebo som to lebo vysvetlil. KDH, PSK sa toho nezúčastnilo? Áno, ja som sa toho zúčastnil. Ja som mal hodinovú tlačovú besedu, kde som novinárom povedal, pýtajte sa, koľko chcete, všetko vám odpoviem a potom je téma pre mňa uzavretá. A no, koľko z tých peňazí teda zaplatíte? Po tejto, čas, hodinovej, po tejto hodinovej debate bola ešte tá rozpráva v Národnej rade, tam som mal 30-minútové vystúpenie, tiež som druhýkrát všetko vysvetlil. No, skôr ste tam... E u Utočili vlastne na, na koalíciu a na ich prešlapy v minulosti? Jak to? Bola to veľká súčasť? Teda ja vošej... som vysvetlil presne, ako to tam s tými peniazmi bolo. A áno, spomenul som do, na prirovnanie, že pod Petrom Žigom, keď on bol minister hospodárstva, tuto teraz člen hlasu, tak ten právnik doktor Dvorecký dostal... Za jedinú návštevu Najvyššieho súdu, kde si išiel iba vypočuť rozsudok, vyfakturoval štátu 7,9 milióna eur. To, to je krádež. A za toto, uh, to, to 7,9 bolo viac, ako stal celý Dubaj, ja som ešte ušetril milióna na rozpočte z Dubaju. A za toto sa tiež, a uh, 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 najvyšší kontrolný úrad povedal teda, že to je, že, že exemplárny príklad plitvania a tak ďalej. No tak k tomu nech si idú zvolávať smeráci tiež mimoriadne schôze. Áno, to som povedal, okay. ale inak som vysvetlil všetko a pre mňa je tá téma už uzavretá. Dobre, vy hovoríte, že za to príjmate politickú zodpovednosť. Ako to máme vnímať? Čo to znamená? Nie, ja som že téma je pre mňa uzavretá. Čo znamená prijať politickú zodpovednosť za túto tému? No, znamená to to, že môže niekto povedať v budúcnosti a budem s tým musieť súhlasiť, áno, Sulik má zabezpečiť, že to účtovníctvo mm, a, a, a administratíva, ktorú mala viesť generálna komisárka, že to, že to, bude vedené riadne. No tak jednoducho to je. To je u mňa tá zodpovednosť, že som mal na to lepšie dohliadnúť, no, že nestalo, nestačilo vydať iba pokyn, ale mal som asi ísť častejšie Budete osobne nejaké z tých pozerať. Tisíc, ale čo by, som, mi, NKL. čo by som mal vrácať, prosím vás pekne. Čo? Ale napríklad za ten alkohol. Ale ten vôbec nie je v tej správe. Tá správa konštatuje, že 630 tisíc eur bolo použitých nehospodárne, ale v tých 634 tisíc je... No alkohol, to bol navyše. Nie navyše, to vôbec nie to je bolo v tom, koľko, 100, 200 000? Ale to bolo, to bolo len v tej správe spomenuté a vzniklo to tak, že nebolo to len... Lebo iba ministerstvo priamo mohlo inkasovať za to, čo tá reštaurácia predala. A Až to sa vráti. A nebolo to, no však ministerstvo si zadržalo zase peniaze voči tomu prevádzkovateľovi reštaurácie. Treba si prečítať ten protokol a, a som to ešte okrem toho vysvetloval aj v Národnej rade. Ale tie údajne nehospodárne požité peniaze, tých 634, tam bolo 115 za architektonickú štúdiu, ktorú zadal Žiga a úplne Dobre, zbytočne... To ste, to ste bolo tam 300 tisíc za to, že sklad, uh, bol, sklad tých našich exponátov bol prenajatý 3 mesiace dlhšie lebo došlo k oneskoronému návratu, ale ten oneskorený návrat znamenal, že transport tých vecí nestal 700, ale 250. Tam sa, tam sa ušetrilo. áno, tam sa ušetrilo. A do tretice tam bolo tých 160 tisíc za to bývanie. Tam bývali ľudia, čo na tom stánku pracovali. To je holý fakt. Len teda Nebolo vedené tá, tá, tá administratíva k tomu nejaký zápis, kto kedy prevzal kľúče, nebolo vedené dostatočne precízne. To je napríklad spoločenská zodpovednosť. Áno, mal som na to lepšie dohliadnúť, som sa spoliehal, že skladka dokážu viesť evidenciu, kto kedy dostal kľúče. Ale tam neboli premrhané, neboli aj spreneverené peniaze a vidie to aj na tom, že celý Dubaj stal o milión menej, ako stáť mal. Na miesto 8,7 stal 7. Viete, koľko bude stať Osaka budúci rok? O, hovoríte o nejakých 20 miliónov. 20 miliónov. Dobre. 20 miliónov bude Aký je stať efekt Osaka. z toho Dubaja? Ešte raz. Dubaj stal 7,75 a Osaka Menšia, menšia výstava, menší pavilon, menej kraj. to neodporúčate, ale bude poďme stať sa pozrieť, aký, ako merať uh, efekt? Neviem, či sa, to dá, či sa to dá úplne merať. Dá v sa číslach. počet návštevníkov. Mali sme 600 tisíc návštevníkov, kľudne to porovnajme. budeme porovnať s inými stánkami. No, ja, ja, si myslím, že to ako sme nemali nikde doteraz. Ako to bola naozaj že veľká vec, aj ten stánok 2200 m2 nie je maličkosť. Bolo by dobre, bolo by zaujímavé porovnať, dajte si tu námahu, vyhľadajte si to, spýtajte sa to v rámci 211, spravte si vašu novinárskú robotu trochu poctivejšie a spravte si, že 10 posledných účastí Slovenska, koľko na jedného návštevníka to stalo peňazí. Tak v prípade Dubaja to vieme, 7,75, o milión menej ako to malo byť, na 600 tisíc návštevníkov. Pán Sulík, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom. No, pozerám tu tak veľa významne na hodinky, 44 minút. To tu ešte nebolo, že by nám niekto stopoval čas. Aj keď prišiel neskoro. Každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sa chce. Nech sa vám páči. Tak, milí diváci, ja vám prajem veselé, šťastné, najmä pokojné Vianoce. Veľmi dúfam, že si oddychnete od politiky, politikov, všetkých týchto prekáračiek. A okrem toho, a ešte viac, vám prajem, aby ste v budúcom roku boli úspešní. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.